Sedmička je pre mnohých ľudí šťastné číslo. Sedmička už tradične označuje vrcholový model automobilky BMW. Jej už v poradí 6. generácia bola predstavená v roku 2015 na autosalóne vo Frankfurte. Stelesňuje maximálny komfort s pre BMW už tak typickou radosťou z jazdy. Oproti predchádzajúcej generácii sedmička výrazne schudla, a to hlavne vďaka použitiu karbónu v kombinácii s vysokopevnou oceľou a hliníkom. Dizajn vozidla je nielen krásny, ale zároveň aj funkčný. Aktívne klapky v prednej časti vozidla, ktoré sú prvýkrát vertikálne, prispievajú k lepšej aerodynamike a tiež k nižšej spotrebe. Toto vozidlo je vybavené niekoľkými technologickými highlightmi. Poďme sa teraz pozrieť na niektoré detailnejšie. Už len samotný kľúč je dokonalým technologickým dielom. Je vybavený samostatným displejom, na ktorom si viete skontrolovať stav vášho vozidla, viete si pozrieť, aký máte dojazd, viete si spustiť klimatizáciu alebo kúrenie. Taktiež ako prvé vozidlo v tejto triede je vybavené autonómnym parkovaním, takže auto vie samostatne zaparkovať a celý tento proces ovládate práve pomocou tohto kľúča. Ďalšou vychytávkou sú laserové svetlá. Medzi luxusnými limuzínami ich BMW ponúka ako prvé. V diaľkovom režime majú dosvit až 600 metrov, čo je dvojnásobná vzdialenosť ako pri LED svetlách. Samozrejmosťou je, že tieto svetlomety sú plne inteligentné, takže ako vodič máte za každých okolností maximálnu viditeľnosť. Keď otvoríte dvere, privíta vás Welcome Light Carpet, čo je v podstate jedinečný svetelný koberec. Pasažieri na zadných sedadlách si môžu užívať luxus a komfort, ktorý je v triede luxusných limuzín naozaj jedinečný. Vďaka tzv. Kapitánskemu kreslu sa komfort dá porovnať s prvou triedou v lietadle. Zadné sedadlá, ktoré sú samozrejme vyhrievané a odvetrávané, ponúkajú taktiež unikátny vitalizačný program. Nielen túto funkciu potom môžete ovládať cez multimediálny systém. Mimochodom, vyhrievané nie sú len sedadlá, ale taktiež lakťové opierky vo dverách. Chcete si natiahnuť nohy? Nie je problém. Predné sedadlo spolujazdca je možné sklopiť pre väčší komfort na cestách. Aby bola vaša cesta ešte príjemnejšia, môžete si nechať prevoňať interiér vášho BMW jednou z 8 vôní. Ale rovnako tak, keď sa nechcete iba nechať voziť, ale aktívne riadiť, má pre vás BMW Radu 7 mnoho technologických vychytávok. Napríklad celý multimediálny systém viete ovládať jednoduchými pohybmi gesta. Zvyšovať hlasitosť, znižovať hlasitosť, zmeniť rozhlasovú stanicu, prípadne zrušiť alebo prijať hovor. V úvode sme spomenuli, že táto sedmička je výrazne ľahšia a vo veľkej miere používa karbón. Aj vďaka tomu došlo k ideálnemu rozloženiu hmotnosti vozidla v pomere 50:50. Tá veľkou mierou prispieva k skvelým jazdným vlastnostiam. Toto BMW teda nie je žiadnym ťažkopádnym párnikom. Síce poskytuje komfort na dlhých presunoch po diaľnici, ale až nečakane sa dokáže pohybovať na kľukatých okresných cestách. Veľkú zásluhu na to má tiež aktívne riadenie zadných kolies, ktoré môžete mať aj v kombinácii s pohonom X-Drive. BMW 7 má tiež aktívne riadenie s variabilným prevodom, takže ak budete s inou limuzínou dlho točiť volantom, vystačíte si v prípade BMW 7 s polovicou otáčky. Sedmička má tiež aktívne elektromechanické stabilizátory, ktoré redukujú náklony a vďaka vzduchovému podvozku s funkciou Dynamic Damper Control môžete meniť výšku podvozku o 30 mm. Takže sa stále jedná o čistokrvné BMW, ktoré vám ponúkne radosť jazdy. Úplne nové BMW Radu 7 predstavuje dokonalú kombináciu luxusu a úžasných jazdných vlastností. Luxusných limuzín je na trhu pomerne veľa. Ak však hľadáte to najlepšie pre seba a vozidlo, ktoré spĺňa práve tieto dva faktory, BMW Radu 7 je práve pre vás.